Február je najkratším mesiacom v roku, ale aj mesiacom zábavy alebo vyznania lásky. Aj vo februári sa v našej škole uskutočnilo mnoho zaujímavých aktivít, ktoré vám prinášame v týchto novinách. Vitajte! Kúzelník Wolf zavítal do našej školy. Poznáme víťazov Hviezdoslavového Kubína. Žiaci 7. A a 7. B majú lyžiarsky výcvik za sebou. Veselé zúbky v materskej škôlke. Finančná gramotnosť pre žiakov 2. stupňa. Otvorené hodiny v materskej škôlke. Čas veselých fašiangov a karnevalov nám poskytuje zábavu. A aspoň raz za rok sa môžeme ukryť za nejakú masku. Fašiangy nám spríjemnili nielen množstvo krásnych masiek, ale aj kúzelník Wolf, ktorý opäť zavítal do našej školy. Máme masky! Lepšie. Kúzelník vám ukáže obidve ruky, vezme šatku a natlačí si ju do ruky. Tak pozor. Chytí paličku a povie huča, puča, papuča. Huča, puča, papuča. V roku 2002 som bol na Malte a tam som videl prvýkrát profesionálneho kúzelníka. Oslovilo ma to, no a tak som na tom začal pracovať. Nie je to také ľahké, ako by ste si povedali, pretože je to veľa o tréningu, musíte tie veci premyslieť, natrénovať, musíte to spraviť tak, aby to bolo pre publikum zaujímavé. Šatku, obuj si ju. Ideme na niečo lepšie. Wolf neznamená nič, deti ma skôr volajú Wolfy, ale pamätajú si ma ešte viac ako srandu bandu, než kúzelník Wolf. Pretože my robíme čoraz viac bruchovraveckej show, tá sa volá Sranda Banda, nájdete to na www.srandabanda.sk a je to sranda. Čo ak niekto? Sme v Lendaku a toto sú diváci. Hej, nazdar diviaci. Nie diviaci, ale diváci. Diviaci. Ty, a kedy prinesú jedlo? Nevymenil som to celkom za kúzelnú paličku, pretože my robíme aj bruchovraveckú show, ale v každom prípade je tam oveľa menej administratívy, viac kreativity a v podstate môžem byť viac sám sebou, môžem sa s deťmi aj s dospelými voľne zabaviť. Ja mám meno. Samozrejme. Aha. No je meno. Je samozrejme. Nie je samozrejme, že máš meno. Každý má. Ja mám, ty máš, on má. Ty máš meno? Áno, poradím ti. Turbo. Cerdo surdo. Publikum v Lendaku je absolútne fantastické. Nemám čo povedať. Fantastické. Majte sa fajn, nech sa vám všetkým darí. Ahoj. Ja som vystupoval ako cigánka, ale Rómka a sa mi to veľmi páčilo. Boli tam zaujímavé masky a bol tam aj kúzelník, ktorý nám robil predstavenie a ma zavolal aj ako asistenta. Na karneval som bol noc. Karneval bol super, že tam bola tombola a sranda banda. No, mne sa na karnevale najviac páčilo, že ja som vôbec nečakala, že by ma pani učiteľka vybrala ako najlepšiu masku. Ale napokon predsa som vyhrala. Každoročná prehliadka v umeleckom prednese poézie a prózy Hviezdoslavov Kubín funguje od roku 1954, no medzi žiakmi má stále čestné miesto. Každý rok sa do tejto súťaže zapojí množstvo recitátorov a my už poznáme víťazov školského kola. Šušu, reči neslýchané, viete, čo sa stalo, Jane? Nezmestí sa do kože, nie
Tak ako každý rok, aj tento rok sme sa zúčastnili, alebo teda pripravili na našej škole školské kolo recitačnej súťaže Hviezdoslavov Kubín. Hviezdoslavov Kubín je súťaž v umeleckom prednese poézie a prózy. Sme radi, že naši žiaci sa chcú učiť texty, chcú prednášať a vďaka tomu sme si umeleckým slovom spríjemnili krásne valentínske popoludnie. Otec Duri si nás postile. Vstávaj hore, už aby si bol na nohách, ideme na rúšky, raz, dva sa najesť, slpný pár pajesť a chleba prajesť. Ja ťa zatiaľ počkám. Žiaci súťažili v troch vekových kategóriách a v každej kategórii postúpili jednotliví žiaci do obvodného kola v Kešmarku v marci. Ponúka vrane, ale vrane iba zakvákala a letela ďalej. Ponúka vo zajíčkovi na potvory. Načo, že by mi bol, povedal zajac od skránskal. Ja som recitoval diery v síre. Na stole bol sír a v ňom plno dier. Ja som to neurobil, bráňal sa kôň, ja sír nemám rád. Na slavu si sa nesmelo, joj, ale to zabolelo. Ja som získala druhé miesto. Ja som prednášala básničku o Motýľovi od Jaroslava Rezníka. Pripravovala som sa na Hviezdoslavov Kubín 2 týždne. Raz, keď išla na koni, hustým tmavým lesom, stratila sa, blúdila. Pane Bože, kde som? Všetkým súťažiacím ďakujeme veľmi pekne za ich ochotu, za ich prácu, učiteľom za to, že pripravili našich žiakov a samozrejme víťazom držíme palce a prajeme im veľa úspechov v ďalších kolách. A žiaci 7. A a 7. B už majú svoj lyžiarsky výcvik za sebou. Ako sa im darilo, to vám ukážeme v nasledujúcej reportáži. Rúžové líca, ľadový nos a chôdza kozmonauta. Pod príľbu skrysa, z jazdovku pros, nech Kristiánky zráta. Prašanie na ľade. Po 7. C a po 7. D nastúpila na lyžiarsky výcvik aj trieda 7. A a 7. B. Spolu sa zúčastnilo 45 žiakov. Lyžiarsky výcvik sa uskutočnil v lyžiarskom stredisku Drienica. Čo bolo také iné oproti žiakom CD, bolo to, že až 30 žiakov sme mali nelyžiarov, čiže 15 žiakov pomaličky zišlo z kopca, tí tvorili jednotku a dvojku a ten zbytok sme začínali od začiatku. Zubaté slnce a parazús a ruky skryté v kapsách. Nič sa ti nechce, len niekam ujsť, tam, kde zalietať dá sa. Dá sa povedať, že tie podmienky boli podobné ako pri triede 7. CD, len s tým rozdielom, že v tejto triede alebo v týchto triedách sme mali veľké množstvo žiakov, ktorých navštívila nejaká choroba. Lyžiarsky výcvik bol vynikajúci, ako aj strava, aj učiteľia vynikajúci boli. Aj zdravotníčka nám veľmi pomohla. Lyžovať som vedel trošku len, ale keď ma pán učiteľ zobral na svach, tak som sa naučil nové veci a teraz viem úplne inak lyžovať. Tak keď som tu prišiel, tak som nevedel vôbec nič úplne. Na lyžiach som stal prvýkrát, som sa šmykal, padal stále, ale učiteľia ma naučili a bolo super, mám super zážitky. Pien. Ak ti odpustím, ako si odpisoval, tak je to 3. Čo sa nechutíš? Tadeáš, môže byť 2. Valentín veľmi pekne 1. Dušan, to čo to tu je? 5. No keď mám povedať pravdu, no tak začínal som vážne, že hrozne. No ale teraz by som už dalo povedať, že už som taký skúšenejší, že už viem, čo mám robiť. Že už viem aj svak zísť, že už sa to dá. Na lyže, na skoča leď, do líca hríže, mrazíkov svet. Na lyže, krídla v nohách, povedali, že krajší led nie. Aby naše zúbky boli zdravé a čisté, musíme sa o ne od útleho detstva starať. Ako to máme robiť, nám ukázala pani doktorka Jakubiková.
Každé ráno, keď sa najem, do zrkadla pozerám. Ukážem mu zúbky malé, sám sa o ne postarám. Najprv dole, potom hore, všetky si ich vyčistím. Vľavo, vpravo, už som veľký, poradím si hravo s tým. Už od mala som chcela byť lekárkou. Najprv som rozmýšľala o tom, že bude možno očná lekárka alebo ušná. No a nakoniec som sa rozhodla pre zubné lekárstvo. A to z toho dôvodu, že starostlivosť o zuby je veľmi dôležitá, takisto aj táto práca ma veľmi naplňa a baví, keďže vidím, že tie zúbky hlavne u detí nie sú v takom stave, akom by mali byť. A môjim takým hlavným cieľom je zlepšiť to povedomie o starostlivosti o chrup a tým pádom aj zlepšiť starostlivosť samotných pacientov o svoje vlastné zuby. Prečo je dôležité umývať si tie zúbky? Aby boli zdravé zúbky. Že by sme ich mali zdravé. Mne tam bambúvali zúbky na dolo. Koľkokrát si umývaš zúbky? Každý deň, ráno aj večer, aj v škôlke. Táto práca ma veľmi baví. Je to práca s ľuďmi, ktorá je často veľmi náročná, avšak už teraz vidím, že prináša prvé ovocie. A je to takisto aj práca, ktorá je nielen fyzicky náročná, ale takisto aj psychicky náročná a vyžaduje aj veľké manuálne zručnosti. Uh-huh. A čo ti robila? Vrtala zubok. A prečo ti vrtala zubok? Lebo dávali mi bombu. Mala som ten kás. Naši predškoláci sa postupne pripravujú na zápis do prvého ročníka. Ako sa im darí v tejto príprave, ukázali svojim rodičom, ale aj učiteľom zo základnej školy. Viete, čo som sa ja deti dozvedela dnes ráno, keď som šla do škôlky? Že sa nám strátil Šašo. Poznáte deti Šaša Jaša? Áno. Kto je ten Šašo? Kam on k nám chodí? Na karneval. Na karneval. Máme radi karneval? Mala som otvorenú hodinu pre rodičov, na ktorej sa zúčastnili aj učitelia zo základnej školy. Moja výchovno-vzdelávacia aktivita, jej hlavná zložka bola vyslovovať správne hlásky a hláskové skupiny, pričom to mali vyslovovať v básni Šašo Jašo. A keďže tá báseň bola nová pre deti, tak som si tú jazykovú výchovu spojila s telesnou výchovou, aby si to deti skôr zapamätali. V podstate my sme hľadali toho Šaša Jaša od začiatku až do konca. Cez tie nejaké, mala som pripravené nejaké prekážky, deti ich zvládli, museli povedať báseň a nakoniec sa im podarilo nájsť Šaša Jaša. Deti sa šajne zlatli, nájsť Šaša sa rozhodli. Prečo sa tešíš do školy? Naučíme sa veľa veci. Napríklad? Písať. Čísla. Ja už mám do školy kúpené tašku a penáčnik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Viem to? Áno. Super. Lenže my vieme aj o 10 pomnul. Skúsime aj to Adamka naučiť? Áno. Tak skúsime. Ideme. Deti som si pripravila vzdelávaciu aktivitu z oblasti matematiky. Deti určovali geometrické tvary, rátali do 20, počítali od 10 do 0. Pracovali sme s Maňuškou Adamko, ktoré deti veľmi dobre poznajú. Taktiež Adamka deti učili geometrické tvary, rátať a vlastne určovať počty v objekte. No tak skúsime ešte raz Adamkovi povedať. Adamko, toto je červený trojuholník, žltý kruh a modrý štvorec. Už budeš vedieť? Áno, určite si to už zapamätám. A na zemi potom deti tvorili Instagramu rôzne obrázky. Do školy sa teším, teším, už ma to tam ťahá. Naučím sa čítať, písať, už mám tašku, aha. Do školy sa teším, hurá, zamávaj mi mama. Och,
chvíľu už budem vedieť všetko zrátať sama. Prečo mu si Adamko vedieť? Učiť sa čísla, maľovať, aj farby, aj trojuholníky. Na čo sa tešíte do školy? Že sa budem tam učiť a to a maľovať. Že sa tam budem písať, či tak počítať. Keďže máme deti predškolského veku, o chvíľu ich čaká zápis, a na ktorý sa veľmi tešia a veľmi sa na neho pripravujeme, aby sme ho bez problémov zvládli. Povedz mi, vážne tešíš sa, to je potom dobrá správa. Každý, kto v škole snaží sa, iba dobré známky máva. Finančná gramotnosť nám umožňuje porozumieť financiám, aby sme ich vedeli správne používať v rôznych životných situáciách. Inými slovami povedané, aby sme sa zamýšľali nad vlastnými peniazmi. Dnešným dňom sme mali projektové vyučovanie finančná gramotnosť, účelom ktorého bolo žiakov trošičku priblížiť také finančné vzdelávanie aj z bežného života, ako pracovať s peniazmi, a aby tak trošičku sa zamysleli nad tým, že aká je aj hodnota tých peňazí, s ktorou pracujú, ktorú dostávajú aj rodičia, ktorú dostávajú oni ako napríklad vreckové. Na prvej vyučovacej hodine formou prezentácie predstaviť žiakom také základné pojmy. Prezentácie boli prispôsobené vekovo, to znamená od 5. až po 9. ročník, pričom si triedni mohli vybrať prezentáciu a aj oni trošičku prispôsobiť tým svojim žiakom a povedať aj niektoré vlastné skúsenosti zo života. Pozerali sme prezentáciu, ako žili ľudia v praveku, že nemali vôbec peniaze ani elektroniku, čo máme dnes. A čo potom robili? Robili výmenný obchod, tovar za tovar. Že ako máme šetriť, pani učiteľka nám porozprávala, že ako sa splácajú dlhy. Druhá a tretia vyučovacia hodina tohto projektového dňa bola zameraná na takú praktickú aktivitu, kde žiaci vyrábali bankovky, navrhovali svoju bankovku názov, nominálnu hodnotu a ju vytvorili. A druhou takou kreatívnou vecou bolo Pexeso na členské štáty Európskej únie. Bankovku s len dátským vzorom. Diamant ako znak a potom lendácky vzor z pánskeho kroja. Vyrobila som lendácky groš, mám aj ochranný prvok a je to vlastne 501 eurová bankovka. No a treťou časťou tej praktickej aktivity bola hra. Si mali žiaci vyskúšať trhové hospodárstvo, to znamená výmenu tovaru za tovar, a druhýkrát tá hra sa hrala výmenou tovaru za už peniaze. Pričom tí triedni mali potom vydiskutovať, či to bolo lepšie predtým, či to je lepšie teraz za peniaze. Bavíme sa na takých hospodároch a vymieňame si medzi sebou tovar. Máme na tabuli takú tabuľku, kde sú zaznačené groše, alebo môžeme si to ešte medzi sebou vymeniť. V minulosti používali výmenné prostriedky. Napríklad krávu za ovcu, ovcu za hrnček, hrnček za hrable. Štvrtá a piatá vyučovacia hodina bola zameraná čisto na hranie hier, ako sú dostihy, ako je Monopoly, pretože tieto hry sú naozaj zamerané na také finančníctvo, na prácu s peniazmi, kupovanie niečoho, musím niečo platiť. To znamená, tieto hry sa bežne v rodinách hrávajú, niektorých viac, niektorých menej, takže aby si ich deti viacej zahrali.
Kuštičko problém bol pri 4. 5. hodine zabezpečiť, aby v každej triede bol dostatočný počet týchto hier, pretože museli si ich doniesť deti. Hráme teraz Monopoly Milionár. Byť si nejaký pozemok. Star Wars Monopoly. Staniť všetky tieto planety a kúpiť. Kto bude mať najviac, vyhráva. A kto obsadí planetu, dá si tam svoju takúto. Okrem týchto akcií na škole prebehlo množstvo zaujímavých aktivít, ktoré vám prinášame v skratke. Druhé miesto v okresnom kole v basketbale chlapcov. Žiaci prvého a druhého ročníka sa zapojili do speváckej súťaže Miss Bábika. Toto bol posledný príspevok našich školských novín za mesiac február. Tešíme sa na vás o mesiac. Dovtedy, dovidenia.